nádhernou hudbou klavírneho virtuóza Richarda Rikona sa začalo slávnostné uvedenie novej knihy najpredávanejšej slovenskej autorky Táne Kellovej-Vasilkovej. Si ako slnko, tak vravel Táni jej ocko František Kelle, ktorý pred 2 rokmi tragicky zahynul v Tatrách. Vraj, keď bola Táňa šťastná alebo niečím nadšená, zaplnila jasom všetky kúty. Presne v takom duchu sa niesol aj krst knihy. Ako ja mám vysoké opätky, také vysoké opätky. A my sme dobrá dvojka. Dobrý deň. Ja vás všetko všetko. Ale ja vnútorne prežívam. Si ako slnko je Tanina najosobnejšia kniha, do ktorej dala svoje srdce, dušu a odkaz pre milovaných rodičov, najmä ocka, ktorý tak tragicky zahynul a veľmi jej chýba. Práve písanie bol tak trochu recept na prekonanie bolesti, ale tých pomyselných liekov na bolesť má oveľa viac. Je to balíček, ktorý mám každý deň ako svoj malý súkromný dar. A v tom balíčku je moja rodina, moji priatelia, moje písanie, to, že môžem ísť do lesa, môžem ísť repetitom, že sa stretnem s niekým na skvelej večeri. To sú to dvojmostky v balíčku. Si ako slnko je Tánina 30. kniha, 29. v Ikare a celkovo sa predalo neuveriteľných a závidenia hodných 1 250 000 výtlačkov. Ale to len preto, že je skúpa na rukopisy. Iní slovenskí autori dajú knižku na jar a na jeseň. Čitatelia veľmi chcú na jar a na jeseň. Ale Tanička sa rozhodla, že dobrého málo stačí, jedno do roka. Keďže celá kniha sa nesie v znamení kameňov, na obálke je Tánina fotka kameňov zo Škótska a pred 10 rokmi krstil jednu z jej kníh otec František Kelle kameňmi, dostal každý pozvaný kameň. Každý má jeden kameň pre šťastie a na pamiatku tohto dňa. Ozaj, za krstnú mamu svojej knižky si Táňa vybrala svoju vydavateľku, najlepšiu priateľku a kvázi sestru v jednej osobe, Gabiku Belopotockú, ktorá je vraj ako výchor. Po mne hovoríte, že som energická, ja som veľmi pomalá, v podstate tichá, nenapadná. Gabi, to je lokomotíva, a keď prejde, tak všetci musú uhniť. A propos, s knihou Si ako slnko súťažíte o luxusný pobyt v Tatrách a 100 ďalších knižných cien. Tak si kliknite na vasilkova.sk. No a teraz už poďme krstiť. My keď chodíme na tie autogramiády, tak vždy mám slzy v očiach, keď prídu tie dámy s veľkými kabelkami a všetky jej knižky donesú, aby ich podpísal. A želám, aby nám toto bolo takisto, ako tie predchádzajúce. Ja vám chytím ten mikrofón, teda aby som vám... Ona mi vždy pláče. Čo ja už mám s ňou robiť? Hovor, želám. Želám ti. Želám ti veľa braček, bolo sestry.